nás podrčil a tak sa môžeme opäť venovať jazdcom a posádkam a technike, ktorá je zaradená do slovenského rally pohára v rámci tejto košickej súťaže. Ako som hovoril, ani v slovenskom rally pohári nie je ešte o všetkom rozhodnuté. Adeptami na to, aby sa stali víťazmi sezóny, sú aj Maroš Kysocký s Robom Pečterom vo farbách L Racing Teamu a Mitsubishi Evo 4. Takže Maroš, tu výboj bude ešte na košických traciach. Zaujímavé, že preto sme tu. Kto je najväčší konkurent, s kým sa budete byť o sekundy? Tam je to ešte otvorené, ale tam majú celkové výťazstvo na rade Kopice, z toho pohára, aj to nepozujeme, ale tam ostatné prototy. No, trácie vás určite dobre preskúšajú. Budeme vám držať palce, aby ste svoj cieľ dosiahli a hlavne cieľ celej tejto dvojdňovej súťaže.
podstate hodnotení majstrovstiev Slovenskej republiky v triedach, v skupinách, dokonca aj v absolútnom hodnotení. Už sme teda neoficiálne dali bodku za tým, kto ako skončí, keď sa všetky body porátajú, takže budeme vedieť aj nových alebo staronových majstrov Slovenska. To však až na majstrov volantu v závere roka uvidíme v akej forme, ale v každom prípade v tejto chvíli čo si naznačíme o tom, ako mohli dopadnúť a ako dopadne sezóna pre posádky v rámci hodnotenia slovenského rally pohára, pretože máme tu so štartovným číslom 71 Maroša Vysuckého s Robertom Pečnerom, ktorí získavajú poháre za prvé miesto. Za prvé miesto v absolútnom hodnotení a takisto za prvé miesto v tej najvyššej kubatúre, teda v triede.